byť skôr aj so slovenským gólom. No a tým pádom by sa opäť dianie mohlo zdramatizovať. Opäť golo viac, o čo hrať? Loptu zbierajú Švedi, Janek Žatko okamžite poslal po mantinely do útočného pásma. Forsberg preberal puk, Kustrova sa sám neuvoľnil. Zakončenie prišlo z takej menej nápadnej pozície z krídla. Rikár síce iba vyrazil, ale odviedli sme tam v defenzíve prácu pred ním. Zakončujúcim hráčom bol Peterson. Puk zachytil, ale musel si počkať na to, kedy sa bude môcť vrátiť do útočného pásma, aby sa minul s Borským. No Švedom stačilo, aby situáciu postrážili a puk vyzvihli. Následne rozhodávka cez obrancov a dopredu štartuje Leo Karlsson. Dobre štartoval Grman, dôrazne do tohto súboja. Raymond. Johansson puk dokončujoval drohu. Larsson. Tlačaný Kochom. Na hodenie síce Johansson nezachytil, ale pomohli mu spoluhráči. Vďaka tomu ešte ostal Markus Johansson v súboji aj s presilou našich hráčov. Puk zbierame a môžeme hrať. Žiadne vytlačil pred Lantoši, ktorému pomohol Dvorský v tom kombinovanom zložení útoku, ktorý ešte ostal na ľadovej ploche. Dobrá práca Grmana, Kašlíková zadovka. Cítil Lantošiho pohyb za svojím chrbtom, ale neposlal mu presnú prihrávku. A budeme sa musieť veľmi rýchlo presunúť do defenzívy. Lantoši to zvládol a zmaril zakončenie Lindholma. Napriek tomu pokračujúca snaha Lindholm okamžite posielal prihrávku pred bránku, kde mal nakončujovaného Heidemana. Mali iba naslepo, ale gól mal pripraveného Faklunda. Púšťal po mantinely, tam už Elias Lindholm bol postrážený. Trochu dokonca zbojený. Napriek tomu, ale Švedi vychádzajú do súboja víťazne. To nebola ústredová situácia. Heidman stíhaný Grmanom. Už sme získali a odovzdávame ho po mantinely. A dôležité, že nie je zakázané uvoľnenie, pretože niektorí naši hráči už toho mali dosť, tu je práve ten faktor dlhej striedačky v druhej tretine. Švédi pri tej svojej korčuliarskej šikovnosti sa to budú určite snažiť využiť. My budeme musieť byť tedy veľmi zodpovední a disciplinovaní, čo týka krátkych striedaní. Spolupráca Bengtsona, Lundestrema a na modrej pripraveného Andersona, ktorá udržala dianie v našom pásme. Ďalší prehraný súboj v rohu kluziska, kedy sme zdanlivo už preberali. Prebral ho Miloš Roman, ktorý ale nemal dostatočnú rýchlosť na to, aby vyzval na sprinterský súboj dvojicu protiráčov. Taká práca Myslava Rosandiča, ktorý vystúpil proti Esperovi Fröderovi. A navyše teraz možnosť, pribola prihrávka pre Beňa. Tento už musel vystihnúť pri mantinely. Snažil sa ešte posielať pás pred Dráku. Dobrá pozícia, ktorá sa nám predsa otvorila. Botan Sikora. Aj Sebastian Čedel bol prichystaný na túto hračku. Ovčák takal na Ivanov pohyb. Teraz pri mantinely aj od Adama Sikoru. Kraková, pekná prihrávka na Takáča. Samuel Takáč to vyskúšal. Krížne zakončenie, na ktoré bola pripravená Malmströmová lapačka. No, by som to povedal naopak, by sme mali ťažší vstup do druhej tretiny, ale taká tej dvojej striedačky, ale táto pozícia, alebo tento pokus od Sebastiana Čedeleho pri troške šťastia mohol skončiť v bránke, aj keď je pravda, že ten puk sa k nemu odrazil práve takým šťastným spôsobom postrelil Adama Sikoru, ale nechýbalo veľa. No a následne aj zakončenie sama Takáča z krídla po veľmi peknom prenesení od Davida Mudráka. Ale veci, ale vykonujeme čo najviac, to boli v 8. útočnom pásme a snažili sa z každej pozície ohrodiť Markströma. Ty